Ahojte moji priateľi, čo ste na Slovensku, všetci. Chcel by som spať okolo 21. decembra 2012, čo sa bude diať. Takže prichádzajú dobré veci na túto zem. Pozeral som veľa videá okolo toho a myslím si, že prichádza nová energia na túto zem od 21. decembra 2012, že vstupujeme do novej éra. Budeme mať nové vedomie, prichádzame do nového vedomia. Čo to znamená? Že prichádza nová energia na túto zem, na duchoch. A tí, ľudia, ktorí sú viac spojení s Bohom, viac majú svetla, bude požehnanie pre nich. Ale pre tých, ktorí ešte neosvojili to svetlo a ktorí sú stále v temnote, bude pre nich ako peklo. Takže dokonca pre tých ľudí, ktorí neosvoja túto energiu od svetla, bude pre nich ťažšie sa živiť a dokonca robia sebevraždu niektorí ľudia preto, čo som počul. No, nebude žiadna pohroma, ani nebude žiadny raj. Nezmení sa hneď na raj táto zem, ani nebude žiadna pohroma. To si ja myslím. Môže byť, lebo Boh povedal v Biblii, že nedopustí, aby táto zem bola zničená. Okay. Dokonca povedal, že zničí tých ľudí, ktorí zničia zem. Tiež povedal, tiež zaznamená v Biblii, že nikto nepoznal tento deň, kedy príde tento skutočne súdny deň. Ale nepoznajú dokonca anjeli. Iba Boh pozná. Takže nikto nemôže vyhlásiť, presne 21. decembra bude nejaká vážna veľká zmena a že zrazu ľudia zmiznú. Toto sa nestane. Ale čo sa iba stane, že prichádza nová energia na túto zem a toto zem ide skrze očisťovanie. Prichádzame do nového éra. Prichádza. A niektorí ľudia si myslia, že nebude ani čas. Neviem, či ste o tom počuli, alebo nie, ale zrazu pre ľudstvo bude ťažké nastaviť presný čas, ako poznáme. Stále bude ukazovať niečo rozdielne. Takže nebudeme môcť, takže nebude čas viacej. Takže neviem, či si to chcete predstaviť, žiť bez času. Práve preto Majan kalendár zastavil presne 21. decembra 2012 a tam nie je pokračovanie od času. Práve preto tam nie je žiadny čas. Lebo nebude žiadny čas, ani žiadny viacej. Budeme žiť bez času. Lebo ak toto slnko práve teraz bude zjednotené, všetkými planetami budú rovnako, nejakom tak. Okay. A preto by sme mali očakávať, že bude 3 dní temnota a slnko sa bude pohybovať do rozdielného smeru, prechádza do rozdielného, to bude ktorí veria, že slnko bude narodené opäť. Okay. Že prichádza nové slnko. A bude prichádzať z druhého predtým vychádzalo jednoducho na východe, teraz bude vychádzať na západe. Ide cez lebo slnko ide tak, nie? A prechádza nám do druhú stranu. Takže to je veľmi zaujímavé, čo sa deje.
Preto by sme mohli očakávať temnota. Niektorí budú mať z toho strach, ako dokonca zomrú preto, lebo nebudú vedieť, čo sa deje. Ja by som chcel vás upozorniť, že by ste nemali z toho strach. Všetko bude OK a to bude dočasné a by sme si dostali pokojne. No, ideme skrze veľkú zmenu, no. Neviem, či bude temnota alebo nie, ale asi myslím, že bude. A bude ako západ slnka, bude to sa zdať. A dokonca, keď stane to po anglicky sa povie enlightenment od planet, ako znamená, že budú zjednotené planéty, nie? Ako som to povedal po slovensky. Budú zjednotené planéty. Okay. Takže na 8 minút, keď budú prechádzať tieto planéty, 8 minút zrazu budeme mať vyššie nové. Budeme pamätať všetko okolo svojho života. Budeme mať veľké myšlienky. A to je dobré, môžeme hneď zaznamenať všetko, čo prídu nám zrazu veľké myšlienky k nám. A budeme vo veľmi vyššom vedomí. To stane 8 minút. Preto budujú v Južnej Amerike pyramídy, kde chcú zachytiť túto energiu z vesmíru do tých pyramíd. Takže dostane tam 2 alebo 3 mesiace táto energia. Tam chcú zapasovať tieto energie do tých pyramíd, čo môžu viac osvojiť si tieto energie, viac môžu zobrať tú energiu z vesmíru a môžu, bo táto energia dá viac múdrosti, môžu načerpať viac vedomia, viac nejaké poznania môžu načerpať. To im pomôže zmeniť túto zem. Neviem presne. A niektorí ľudia veria, že nebude iba na 8 minút. A myslím, že bude nejaká zmena. Nie iba to, že dostaneme sa na tie 8 minút. To môže byť, že dostaneme takého vyššieho vedomia. Ale a potom zase ide späť. Okay? Prichádzame späť do toho vedomia, kde sme boli predtým. Ale niektorí ľudia veria, že prichádza skutočne nová energia a skutočne nové vedomie tým pádom, nová energia, ktorú musíme si osvojiť. A pre tých ľudí, ktorí sú viac duchovne spojení s Bohom, ktorí sú viac duchovne silnejší, ktorí sú spojení s Bohom, majú viac svetla a ktorí prijímajú to, osvojujú to a chcú žiť s tou energiou, tak bude požehnanie pre nich. Ale na opačnej strane pre tých, ktorí neosvojujú tieto veci, a bude veľmi nepohodlné žiť nad týmito okolnostiami a dokonca urobia sebevraždu. Niektorí ľudia budú užívať drogy, alkohol viac a budú viacej skľúčení, depresovaní. Takže skutočne táto zem ide skrze nejaké prečisťovanie práve teraz. A nebude to hneď, že bude zničenie alebo ráj. To je práve tak. A že niektorí ľudia zmiznú. Nie je to čas tak. Jedného momentu na druhý deň. Z jedného dňa na druhý deň. A táto zem bol, ako som povedal, Boh nedopustí, aby táto zem bola zničená. Dokonca povedal, že Boh zničí tých ľudí, ktorí zničia zem. Tiež nikto nemôže povedať, kedy presne bude tento deň, súdny deň. Lebo Biblia jasne povedala, že nech pozná anjeli, pre kedy bude tento deň. Tak ako môžu poznať ľudia. Ale určite príde. Ale
Kedy príde, my nepoznáme to. Nepoznáme tento deň. Ale určite ideme skrze nejakú zmenu a prichádza nová energia z vesmíru. A to sú dobré správy pre túto zem. Lebo ideme skrze veľké prečisťovanie. No. Táto zem raz sa premení na ráj. A práve to začína, táto éra. Keď sa začína prichádza táto nová energia na túto zem. Keď budeme musieť žiť pod novými okolnostiami a nie pod starými. Musíme viac osvojiť Boha. A to práve čo prichádza. Tak ja si myslím. Že keď ešte príde úplne tento deň a kedy Boh zničil ľudí, ktorí nechcú osvojiť Boha, to my nemôžeme, nikto nepozná o tom. A nikto nemôže povedať. Takže ešte stále verím. Ešte bude tam zlo na tejto zemi. Ešte bude tak, ako je. Ale bude už vyššie vedomie, ktoré nám pomôže urobiť lepší svet, môj pokojnejší. A to je pomalá zmena, pomalý proces, tento proces od očisťovania ešte stále bude nejaký čas. Nebude to z jedného dňa na druhý deň, ale bude pomaly sa očisťovať táto zem a premení sa na ráj. A táto zmena práve sa začína od 21. decembra 2012. Práve podobne, bez času. Takže to sú veľké správy. To, čo ja poznám a čo som ja, tak keď sa pozerám na Bibliu, pozerám sa na všetko, keď tak zoberiem do kopy, tak práve toto sa stane. Toto prichádza. A to sú dobré správy. Že nebudete mať strach. Prichádza niečo nové, niečo lepšie pre túto zem. A definitívne lepšie. Táto zem raz sa premení na ráj. To viem. Ja nie som iba jeden, ktorý to verí, a to zaznamená na Biblii. Kde bude. Prichádza nový svet a to je práve začínanie a práve podľa mňa si myslím 21. decembra, keď prichádzajú nové energie na tú zem, ale ešte nebude premenená úplne na ráj. Takže si nerobte nejaké ilúzie. Ale ideme k lepšiemu a toto zem sa ide skrze nejaké očisťovanie práve teraz. Takže ďakujem za sledovanie a nech vám Boh požehná všetkým tam. Čau.